Stolný tenis patrí medzi najrýchlejšie športové hry na svete. Športovca núti mať rýchly odhad hernej situácie. Priaznivci stolného tenisu v Košiciach sa môžu svojej záľube oddávať naplno. Stolnotenisová hala je plne zatemnená a s ventiláciou. K dispozícii je 6 stolov. Špecializovanú halu pre stolný tenis nájdete na Čermeľskej 1 v Košiciach.